Víťazom sa stáva. Postup a výhru 500 eur získava. €500 a tak ďalej a postup ďalšieho kola získava jedlo toto. Takže dneska vyhráli taštičky. Alebo! Ej! Ej! Tak je koniec, Vilo. Ešte sa. Čau, ahoj. Neverím. Tak na cestu, Vilo, aspoň. Berem si chrén. Chali. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Jak ja budem teraz do práce chodiť? Normálne. Už som si zvykol na teba, ako na štáb. Ale nie. Ešte sa, Mirka sa nám uvoľnila konečne. Trvalo to len jednu celú reláciu. Drž sa, chlape. Gratulujem za tú dobu, co ste daj ukázali. Peter, poď na môj hruď. Sorry. Takže toto teraz odhadzujem ďalej. Páni a dámy. Nech je v pohode. Tak. Gratulujem, super. Ďakujem. Gratulujem. Sorry. Tak to bolo niečo, musím povedať. Dík. Budeš plakať aj bez chrenu, nehraj to nechá teraz. Nechá plakať, vieš čo, ja budem plakať za vami. Habovci boli porazení.